Primátorom mesta Holíč v najbližšom štvoročnom období bude opäť Zdenko Čambal. O jeho znovuzvolení rozhodli občania v komunálnych voľbách do orgánov samosprávy obcí v sobotu 10. novembra. Na základe oficiálnych výsledkov volieb, ktoré zverejnil Štatistický úrad Slovenskej republiky, získal Zdenko Čambal 2076 hlasov oprávnených občanov, čo predstavuje 46,4%. Ako druhý sa umiestnil Miroslav Bilický so ziskom 2020 hlasov, čo je 45,15%. V poradí tretí kandidát na primátora Pavol Mihál dostal od občanov 359 hlasov, čo predstavuje 8%. V komunálnych voľbách Holíčania rozhodli aj o tom, kto ich bude v nasledujúcom štvoročnom období zastupovať v mestskom zastupiteľstve. V novozvolenom 16-členom poslaneckom zbore bude 9 nových poslancov. 7 členovia nadviažú na svoju doterajšiu prácu v mestskom parlamente. V holíčskom zastupiteľstve bude 13 mužov a 3 ženy, čo je o jedného mužského zástupcu viac, respektíve o jednu ženskú zástupkyňu menej ako v aktuálnom končiacom sa volebnom období. Z pohľadu politického zastúpenia bude mať mestské zastupiteľstvo 7 poslancov koalície SAS Oľano KDH, 6 nezávislých, 2 z koalície Smer SD, SNS Most Híd a 1 poslanca zo strany Starostovia a nezávislí kandidáti. Z pohľadu účasti záujem Holíčanov o komunálne voľby mierne vzrástol. V porovnaní s rokom 2014, keď prišlo k voľbám 39,93% voličov, využilo tento raz svoje právo voliť 48,4% oprávnených občanov. Funkcie primátora do ďalšieho štvoročného volebného obdobia sa Zdenko Čambal oficiálne ujme po prevzatí osvedčenia o zvolení, po zložení sľubu a prevzatí insígnií na ustanovujúcom zasadaní mestského zastupiteľstva. Do svojho úradu zasadne po štvrtýkrát v rade a stane sa tak doteraz najdlhšie pôsobiacím primátorom mesta Holíč. V zmysle príslušného zákona sa ustanovujúce zastupiteľstvo uskutoční do 30 dní od vykonania volieb do orgánov samosprávy obcí. V rámci programu tohto zasadnutia bude aj konštituovanie orgánov samosprávy mesta, zriadenie mestskej rady a komisií.